Milí návštevníci webovej stránky Priatelia Čermáňa, hlásime sa vám z Domu Matice Slovenskej, kde sa dnes uskutoční akt stavania mája pre obyvateľov Čermáňa. Podujatia bol zoskok parašutistov z helikoptéry s doskokom pri mestskej hale. Nech sa páči, odostávam slovo pani riaditeľke Domu Matice Slovenskej Ježiša. Učiteľské deti zo základnej školy svätého Marka v Nitre. Podujatie otvorila pani riaditeľka Domu Matice Slovenskej, pani inžinierka Mária Mihaliková, ktorá vo svojom príhovore pripomínala históriu tejto tradície a jej význam pre súčasnú generáciu. Hlavným organizátorom tohto podujatia je Dom Matice Slovenskej. Spoluorganizátormi je výbor mestskej časti Čermáň a mestské služby Nitra. So sestričkami oproti stojacemu domovu dôchodcov v Nitre a som veľmi rada, že aj oni prijali. Túto tradíciu si prišli pripomenúť občania Čermáňa, dôchodcovia zo sociálneho zariadenia Borinka a žiaci základných škôl svätého Marka a základnej školy Cabajská cesta. Záležitosťou pre Domom Matice Slovenskej práve v takýchto dňoch. Dnešná akcia sa robí aj za spolupráce výboru mestskej časti Čermáň, tu prítomným zastúpením pánom predsedateľom Slížom a pracovníkmi mestských služieb Nitra, bez ktorých by sme si tento program vlastne nemohli takto sprístupniť. Chcela by som povedať Sloveniu Májou toľko, že to je naozaj jeden pekný, krásny zvyky si pripomínať a odozdávať ich ďalším generáciám. Stavanie májov predstavuje z histórie vlastne privítanie jary. Je to úcta, taký hold vlastne novému životu. A tento akt prakticky robili už aj naši starí rodičia. Stavanie májov sa ale robilo na dedinách aj jednotlivo dievčatám, o ktorej mal záujem mládenec, ten, ktorý sa nachádzajúci v meste alebo aj na dedine. Ale máje sa stavali aj centrálne, ako to robíme dnes, tu pred Maticou Slovenskou. O tom, ako to bolo v minulosti, ale ako je to aj teraz, nám pohovorí Miška Karáčová, ale ešte predtým... Potom sa účastníkom prihovorí predseda výboru mestskej časti Čermáň, pán Jozef Slíž. Poprial účastníkom pekné prežitie tohto pekného spoločenského kultúrneho podujatia. Dovolte, aby som vás pozdravil v mene mesta Nitry a výboru mestskej časti Čermáň. Táto slávnostná udalosť, ktorá tu sa robí pred Maticou Slovenskou, je to práve pre vás, dievčence, lebo táto slávnosť je, jak sa povie, že vítaný jari. To patrí vám, mladé dievčence, ktoré budete určite mať vítať takisto pred domom postavený máj. Ja by som vám chcel toľko povedať, že poznáme len toľko, pani Leteká dosť povedala okolo toho, poznáme 3 druhy stavania mája. Prvý máj je taký máj, keď mladenec je zalúbený do dievčaťa a k dievčaťu postaví máj. A druhá časť
je to pre všetky mladé dievčence, ktoré sú súdce na Vidaj. A tretia časť je to tak, že Maj má na konci svojho stromčeku má venček. To znamená to, že to dievča, ktoré má ten venček, je na Vidaj v tom roku, keď sa stáva ten Maj. Toľko by som vás chcel, aby ste vedeli, že to trošku okolo toho stávania Maja. A chcel by som ešte upozorniť pani učiteľky, chcel si upozorniť, keď sa bude stávať ten Maj, aby dodržali vzdialenosť od toho Maja, aby sa volačo nestalo. Ja by som týmto končil a chcel by som vám popriať príjemnú kultúrnu zábavu a ďakujem vám, že ste nás došli sem podporiť. Ďakujem vám ešte raz. Ďakujeme. Posledný aprílový deň už tradične u nás patrí stávaniu májov. Aj keď táto milá tradícia stále viac upadá do zabudnutia, na mnohých miestach Slovenska sa stále nájdú mladí muži, folklórne súbory či dokonca celé obce, ktoré tento zvyk udržiavajú pri živote. Čo vlastne stávanie mája znamená? A čo ozdobený stromček symbolizuje? Predvečer 1. mája sa na dedinách stretávali mládenci, ktorí sa v krojoch aj s muzikou vydávali po obci za mladými dievčatami, najmä za svojimi milými, ktoré boli súdce na Vidaji. Postavenie mája bolo znakom vážneho záujmu o dievča. Tí muži, ktorí už do chomuta vošli, ochotne svojim slobodným kamarátom pomáhali. Samotný máj je pôvodne mladý stromček, najčastejšie smrekový, jedlový alebo brezový, ktorý nám symbolizuje jar a radosť víťazstva jary nad zimou. Často sa máje rozlične ozdobovali, najmä pestrými stúžkami. Dnes sa máje stávajú najmä spoločné. Na námestiach dedín či miest. Spoločný maj tak symbolizuje zdravie pre všetky dievčatá a ženy obce a oslavuje zdravie a vitalitu nositeľiek života. Zostávaním májov sa potom nasledoval spoločenský program, v ktorom žiaci uvedených škôl svojím spevom a tancom pobavili účastníkov tohto podujatia. Mala som milého, čo sa vyšíval, pre nešťastné myši na mne nebal. Vzala som ho za ručku a priviedla cez lučku. Milý môj, tu mi stoj, myši sa neboj. Vzala som ho za ručku a priviedla cez lučku. Milý môj, tu mi stoj, myši sa neboj. Slnko hreje pučia stromy, vieti vonia celý kraj. Ľudia chodia po priedomi, oslavujú prvý maj. Prišiel máj, krásny máj, zelená je vonia haša. Jarou vonia celý kraj, ty muzika pekne hraj. Na gaštonoch svietia kvety, nebom bielý oblak letí, spieva celý kraj, oslavujú prvý maj. You and me were meant to be, walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey. In this day and age, it's so easy to stress. Cause people are changing, you can
zastúpení, preto by som vás, deti, poprosila, aby si každý z vás zobral jednu stužku a priviazali ju na náš máj, aby bol pekný. Ďalej nasledovalo zdobenie mája pestrofarebnými stuhami žiakmi a následne jeho postavenie modernými technickými prostriedkami. Podujatie splnilo svoj cieľ a význam a zanechalo účastníkov tohto podujatia silný emocionálny zážitok. Černá názov pán Palatáš a Svätý Krčmárik.